No poď. Ešte trošku. No poď sem, poď. Poď. Ešte sa otoč, poď. Ešte trošinku. No poď. Ešte trošku. No poď. Myši, nepapaj si prsty. Myťuš. No poď, otoč sa pekne, poď. A ja čo tu mám? Pozri sa, čo mám. Pozri. Krásne si sa otočil, nech sa páči. Páči? No, prsty sú lepšie však.